Oprava zažltnutého omatnutého svetlometu. Amatérska oprava. O tom, že funkčné a správne nadstavené svetlomety sú na vozidle dôležité, netreba ani diskutovať. Realita je však iná. Na mnohých vozidlách sú svetlomety v zlom stave. Kúpa nových svetlometov je z finančného hľadiska náročná, ale existuje jednoduchý návod, ako si priemerne zručný človek dokáže svetlomety zrenovovať. Pred samotnou renováciou svetlometov je dôležité určiť materiál, z ktorého je svetlomet vyrobený a následne zvoliť správnu technológiu opravy. Na vozidlách sa najčastejšie používajú polykarbonátové a akrylátové svetlomety, ktoré majú po určitej dobe vystavené poveternostným vplyvom problém. Ich povrch je matný a zožltnutý. Na polykarbonátovom svetlomete vidno po prebrúsení brusivom P500 nejednoznačne ohraničenú mapu. Až po dôkladnom prebrúsení vidno jednoznačne ohraničenú mapu. Na akrylátovom svetlomete vidno po prebrúsení brusivom P500 jednoznačnú matnú mapu. Ak máme určený materiál, z ktorého je svetlomet vyrobený, môžeme začať s opravou. Prvý krok je dôkladné umytie a očistenie povrchu svetlometov. My sme na umytie použili vodu s trochou autošampónu a viskóznu hubu. Dôležité je nepoužívať saponáty určené do domácnosti. Môžu obsahovať nežiaduce zložky. Po dôkladnom očistení povrch odmastíme, najlepšie antistatickým odmasťovačom v spreji a utierkou značky Sontara, ktorá je vyvinutá na tieto účely. Zásada pri odmasťovaní je nanášať jemnú vrstvu, ktorú treba vytrieť do sucha. Ak máme svetlomety odmastené, môžeme začať plochy okolo svetlometu obliepať páskou a maskovacím papierom alebo CQ fóliou. Maskovanie musí byť v dostatočnej vzdialenosti, aby pri nanášaní sprejového laku nedošlo k postriekaniu iných dielov. Dá sa zvoliť alternatíva, olepiť páskou okolie svetlometu, prebrúsiť a až následne zamaskovať papierom alebo CQ fóliou. Ak máme okolie svetlometov oblepené, môžeme začať s brúsením povrchu svetlometov, a to ručným alebo strojným. Odporúčame brúsiť strojne, je to rýchlejšie. Pri brúsení treba dať pozor, aby sme používali dostatočné množstvo vody. Ak by sme povrch nechladili vodou, alebo by sme zvolili príliš vysoké otáčky, tak by sme povrch mohli prehriať a poškodiť. Povrch svetlometov treba brúsiť, pokým nezmiznú už spomínané mapy. Celá brúsna plocha musí ostať rovnomerne vybrúsená do matna. My sme zvolili brúsivo P800 ako prvé a P1000 ako druhý krok. Ale je možné začať s brúsivom P600, potom P800 a nakoniec P1000. Následne povrch umieme a utrieme do sucha. Takto pripravený povrch odmastíme, najlepšie antistatickým odmasťovačom spreji a utierkou značky Sontara. Poslednou fázou je nanášanie sprejového dvojzložkového bezfarebného laku. Tento lak je veľmi dobre odolný proti UV žiareniu. Lak podľa jednoduchého návodu treba aktivovať a dôkladne premiešať pred trasením aspoň 2 minúty. Na svetlomety naniesieme rovnomernú vrstvu 2K laku. Lak aplikujeme pri teplote cca 20 stupňov Celzia. Druhú vrstvu laku nanášame cca po 2 minútach po prvej vrstve. Po úplnom vyschnutí laku odstránime ochranné maskovanie a svetlomety z polykarbonátu sú pripravené na opätovné bezpečné používanie.